Mesto Liptovský Hrádok v spolupráci s cirkevnými zbormi pripravilo tradičné ekumenické vianočné stretnutie. 17. decembra Hrádocký evanjelický kostol privítal cirkevné spevácke zbory z Liptovskej Kokavy, Dovalova a dva zbory z Liptovského Hrádku. Stretnutie sa nieslo v duchu kresťanských vianočných tradícií a každý z prítomných farárov sa prihovoril k zhromaždeniu. Nájdete nemluvňatko zavinuté v plienkach, ožať v jasliach. Tieto slová zazneli bratia a sestry pastierov na betlehemských stráňach. Je udalosťou ľudských dejín, o ktorej evanjelium hovorí. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, akú má od Otca jednorodený syn plný milosti a pravdy. Oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sa čistia, hluchí počujú, mŕtvi vstávajú, chudobným sa zvestuje evanjelium a blahoslavený, kto by sa na mne nepohoršil. Zborové spevy sa striedali s poéziou a prózou a sýtili duše poslucháčov, pretože nielen chlebom je človek živý. Kiež by sa chcel uchýliť do nich zhrdzavených rokmi zosnulých opäť. Aspoň na chvíľu. Pán farár, čo pre vás znamená ekumenizmus v bežnom každodennom živote? Ekumenizmus pre mňa znamená lásku, ktorá nás spája. Kristus predovšetkým ten, ktorý búra rozdiely medzi nami ľuďmi, pretože v Kristovi sme si všetci rovní. Aj keď sme hriešní všetci, tak v Kristovi máme odpustenie a to je naddenominačné a nadcirkevné. Znamená poznávať tých, ktorí žijú okolo mňa a neprežívajú alebo nevyznávajú vieru presne tak ako ja, podľa cirkvi, do ktorej patrím, ale predsa si uvedomujem, že máme k sebe veľmi blízko, keď vieme prekonať isté niekedy predsudky, možno niekedy nedorozumenia alebo nepochopenia, a keď vieme prejaviť dobrú vôľu a spoznať sa, stretnúť sa a vedieť sa porozprávať a zblížiť sa tým pádom a prežívať trochu veci aj spoločne. Pre mňa to znamená to, že pred sebou nevidím katolíka, ani evanjelika, ani baptistu, ani metodistu, nikoho, iba Božie dieťa. Pán primátor, čo pre vás znamená ekumenizmus v každodennom živote? No tak to je v podstate životná filozofia. Ja som mal tu možnosť, že som navštívil Jeruzalém a vôbec tie biblické miesta, tú Bibliu som si mohol nejako v praxi overiť a je to v prvom rade pokora a takisto spôsob, akým sa správať, alebo v všetkých stránkach spoločnosti. Je to vec, ktorú by sme si mali ctiť, tradične rozvíjať a hlavne sa ňou riadiť. Myšlienka ekumenizmu môže významne zlepšiť vzťahy medzi ľuďmi a je len na každom z nás, čo urobíme. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.